모를까? 또 쇼마 또 토스나네 나치. Pán kapitán, poslušne hlásim, že počas mojej služby sa nič mimoriadne nestalo. Čože sa? Nič mimoriadneho nestalo? A toto je čo? Však ty normálne ujedáš cestoviny chudobe. Pán kapitán, na prvý pohľad by sa to tak mohlo zdať, možno že aj na druhý, ale na tretí, keď sa nad tým zamyslíme, tak zistíme, že to je úplne inak. Tak to teda počúvam. Na vlastnej koži a žalúdku som sa rozhodol presvedčiť, či sú tie cestoviny jedlé. Áno. A hlavne skúmam ich záručnú lehotu. Áno. Pretože si myslím, že by bola veľká blamáž, ak by sme sa pokúsili zachrániť ľudí, ktorí trpia hladom a sú v núdzi, nejakým červavým jedlom. No nie? Predstavte si to. Ako? Áno, áno. Veľmi správne, Hurka. Som mimoriadne prekvapený z teba. Áno, veľmi, veľmi správne, no. Ale veď to sú talianské cestoviny. No, nie, to sú talianské, ale sú z Číny. Ponáhram sa domov, lebo žena ma čaká, Ruženka. Ide robiť taký večierok, taliansky večierok. Takže musím. Ale tie talianské cestoviny, super. Strážiť, jasné? Strážim, slúžim vlasti. No, tak teda. No. No, tak teda, dovidenia. Dovidenia. Pán kapitán! Že ma to nenapadlo skôr? Čo, prosím? Veď vy by ste Ruženku mohli kľudne prekvapiť. Ako? No, pozrite sa, koľko tu tých cestovín je. Veď to je naváľanú za tá trovku tu na. Keby sa také dva balíčky stratili, veď to by sa nič nestalo. Nikto by si nič nevšimol, ani ty núdzny. No, to ako? Pozrite napríklad do tejto krabici, podržte to. No, a tu sú fusíly. Fusíly. To už ste jedli? No tak si to vezmite. Jaj, takto. Dva balíčky. Šéfe, nikto si nič nevšimne. Hurka, nemôžem. To ja by som nemal svedomie takto brať a žrať cestoviny chudobe. Nie, Hurka. Uvedomme sa. Áno, uvedomme sa. Pekne to tu stráž. No, pekne to tu stráž, áno? No, nie. Žiadne také. Myslel som...